Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pán s vami. I s Duchom Tvojim. Neslávime spomienku na svätého Jozafáta. Je to vlastne jeho reholné meno. Jeho krstné meno bolo, myslím, Ján. Pochádzal z Ukrajiny. A je to naozaj taký veľmi vzácny svätý, pretože on spájal kresťanov. A bol tým, ktorého nazývali nepriateľia, uchvátiteľ duší. On vlastne naozaj tak zapálenie rozprával a mnohí sa obrátili pri ňom. Chceme naozaj my dovoliť Bohu, aby zmenil naše srdce, a tak mu ho otvorme a vyznáme mu svoj hriech. Smiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do života večného. Amen. Pane, smiluj sa. Všetkých veriacich, daj svoje cirkvi ducha lásky, ktorý svätému Jozafátovi dal sílu položiť život za svoj ľud. Daj jeho príhovor naplni nás duchom lásky a síly, aby sme sa nebáli obetovať aj život za svojich bratov. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, tvojho Syna, ktorý je Boh, a s tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetkým veky vekov. Amen. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Filemonovi. Mal som veľkú radosť a útechu z tvojej lásky, brat môj, pretože si osviežil srdcia svätých. Preto, hoci by som ti mohol v Kristovi smelo rozkázať, čo máš urobiť, radšej prosím pre lásku ja, Pavol, už starec a teraz aj väzeň Krista Ježiša, prosím ťa za svojho syna Onezima, ktorého som splodil v okovách. Kedy si ti bol neužitočný, ale teraz je užitočný. Aj tebe, aj mne poslal som ti ho naspäť. Jeho to jest moje srdce. Chcel som si ho ponechať pri sebe, aby mi v okovách pre evanjelium slúžil na miesto teba. Ale nechcel som nič urobiť bez tvojho súhlasu, aby tvoj dobrý skutok nebol akoby vynútený, ale dobrovoľný. Veď azda preto odišiel na čas, aby si ho dostal navždy. Už nie ako otroka, ale oveľa viac ako otroka. Ako milovaného brata, milého najmä mne a o čo viac tebe i podľa tela aj v Pánovi. Ak ma teda pokladáš za druha, príjmi ho ako mňa samého. A ak ťa v niečom poškodil, alebo ak ti je niečo dlžen, mne to pripočítaj. Ja, Pavol, píšem vlastnou rukou. Ja to zaplatím, aby som ti nemusel povedať, že ty mne dlhuješ aj seba samého. Veru, brat môj, kiež mám ja z teba úžitok v Pánovi. Osviež moje srdce v Kristovi. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem.
blažený človek, ktorý sa spolieha na Pána svojho Boha. Blažený človek, ktorý sa spolieha na Pána svojho Boha. Pán zachováva vernosť na veky, utláčaný prisudzuje právo, hladujúcim dáva chlieb, Pán vyslobodzuje väzňov. Blažený človek, ktorý sa spolieha na Pána svojho Boha, Pán otvára oči slepý, dvíha skľúčených. Pán miluje spravodlivých, Pán ochraňuje cudzincov. Blažený človek, ktorý sa spolieha na Pána svojho Boha, ujíma sa siroty a vdovy, hatí cesty hriešníkov. Pán bude kráľovať na veky, tvoj Boh Sion z pokolenia na pokolenie. Blažený človek, ktorý sa spolieha na Pána svojho Boha. S vami. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď sa farizei opýtali Ježiša, kedy príde Božie kráľovstvo, on im povedal: Božie kráľovstvo neprichádza tak, že by sa to dalo spozorovať. Ani nepovedia: aha, tu je, alebo tamto je. Lebo Božie kráľovstvo je medzi vami. A učeníkom povedal: prídu dni, keď si budete žiadať uvidieť jeden z dní Syna človeka, ale neuvidíte. A povedia vám: hľa, tu je, a hľa, tamto je. Nechoďte nikde, nebežte za nimi, lebo ako blesk, keď sa zablísne, ožiari všetko od jedného kraja neba až po druhý, tak aj Syn človeka v svoj deň. Ale najprv musí mnoho trpieť a toto pokolenie ho zavrhne. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Keď sa farizei Ježiša opýtali, kedy príde Božie kráľovstvo, on im povedal: Božie kráľovstvo neprichádza tak, že by sa to dalo spozorovať. Taká zvláštna vec, ktorú sa pýtajú farizei, kedy príde. Kedy príde Božie kráľovstvo. Veľmi obľúbenou témou, aj keď vieme, že dnešné evanjelium, ktoré sme čítali, bolo z Lukáša, ale veľmi obľúbenou témou o Božom kráľovstve je najmä u Matúša. A keď človek nieko tak možno hľadal, čo všade, aj keď nevrajím, že teraz to bude nejaké
úplné vysvetlenie, ale kde všade sa hovorí o Božom kráľovstve, tak vieme, že Ježišove prvé slova boli: robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Teda Matúš hovorí najmä nebeské kráľovstvo, Lukáš hovorí Božie kráľovstvo. On je to v podstate to isté, len vieme, že Matúš hlásal evanjelium Židom, že on nepoužíval Božie meno, ale evanjelisti, ktorí mali iných poslucháčov alebo inú cieľovú nejakú skupinu, tak sa vyjadrovali podľa toho. To je tiež veľmi dôležité vedieť, že vlastne každé to evanjelium je niekomu smerované, má nejakých svojich ľudí, ktorým je to zamerané nejako napísať. A keď hovoríme dnes o tom Božom kráľovstve, tak vysvetlenie v Jeruzalemskej Biblii je také veľmi zaujímavé, že má toto Božie kráľovstvo medzi ľuďmi obnovovať zvrchovanú autoritu Boha ako konečne uznaného a milovaného kráľa, ktorému ľudia budú slúžiť. Pripravovala a ohlásila vlastne stará zmluva, starý zákon. Preto aj evanjelista Matúš, ktorý písal vlastne medzi Židmi a pre Židov, usiluje vlastne ukázať, že v Ježišovom diele, v osobe, sa vyplnili písma. Že vlastne to nebeské kráľovstvo by sme mohli povedať, že nie je to, ako keby sme to chceli prirovnávať nieko k tomu svetskému kráľovstvu. Ale to nebeské kráľovstvo má ako keby moc jednak v Bohu, keďže to je jeho kráľovstvo, ale to kráľovstvo sa začína v nás. Lebo niekde inde vlastne Matúš hovorí, alebo teda Ježiš hovorí v Matúšovi, že Božie kráľovstvo je vo vás. A veľmi často vlastne k tomu aj Ján Krstiteľ pozýval, čo bolo vlastne takou jeho ústrednou témou: robte pokánie. Že vlastne v tom pokání je tá túžba po Božom kráľovstve, ako keby Božie kráľovstvo nebolo závislé na tom priestore, ale človekom, obráteným človekom. Ako by to pokánie, ktoré hlásal Ján Krstiteľ a ktoré vlastne prvé ohlasoval Ježiš: robte pokánie, lebo sa priblížilo Božie kráľovstvo. Vlastne je ohlásenie toho, že to Božie kráľovstvo začína mnou. Naozaj to nezačína kdesi nejakou inou situáciou, ale mnou. Božie kráľovstvo má takú moc vo svete, aj keď iste nedá sa to tak celkom akoby priamo úmerne, ale Božie kráľovstvo má natoľko moc, nakoľko ho má vo mne. Aj to, čo dnes považujeme za dobu, keď sa niekedy vyhovárame, že dnes je taká doba, dnes sú takí ľudia, dnes sa tak žije. A niekedy možno to skonštatujeme, že ľudia nechodia do kostola a málo sa modlia. Vlastne Božie kráľovstvo naozaj začína mnou. Nemôže to začať niekde tučniakmi v Grónsku. Nemôže to začať, neviem, niekde inde. Mnou. Nemá to začínať u niekoho druhého, ale u mňa. Božie kráľovstvo je ohlásené pre mňa. Niekedy by som to až tak sebecky povedal: nie pre teba, pre mňa. Božie kráľovstvo nie je ohlasované pre teba, aby si ty bol dobrý, aby som ja bol dobrý. Aj keď samozrejme môžeme tiež niekedy vysvetľovať, čo to znamená byť dobrý, ale to by sme asi išli do inej témy. A neskôr teda u Matúša znova Ježiš, tak ako to opisuje znova Jeruzalemská Biblia, Božie kráľovstvo nad vyvoleným ľudom je vlastne, teda je nad vyvoleným ľudom, a skrze tento ľud nad svetom bolo v strede Ježišovo kázanie tak, ako bolo aj vlastne akoby tým Božím ideálom,
a znamená kráľovstvo svätých. To Božie kráľovstvo, to nebeské kráľovstvo, kráľovstvo svätých, ktorým bude Boh skutočne kráľom, lebo oni uznajú jeho kráľovstvo svojim poznaním a láskou. Bože kráľovstvo znamená vlastne, že ja Bohu dávam tú zvrchovanú moc. Ja mu dávam svoju lásku. Naozaj to Božie kráľovstvo začína úplne tým mojim životom s ním. Úplnou tou mojou láskou, tou mojou vydanosťou. Tým sa začína Božie kráľovstvo. Znova Božie kráľovstvo nezačína ani Jeruzalémom, ani niečím iným, ale znova vo mne. Tá zvrchovaná moc Boha, ktorej ja dávam moc. Alebo ja dovolujem, aby Boh mal nado mnou moc. O tom to hovorí Ježiš, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. Tá moc sa priblížila, akoby to priblíženie znamená tiež, že moje srdce je pripravované na tú zvrchovanú moc. Lebo vždy sa dá mať lepší vzťah s Bohom. Nikto z nás nemôže povedať, ja už som tak dokonale spojený s Bohom, že už viac nemusím. Klameš, lebo to tak nie je. Pretože ten vzťah môže mať vždy lepší. Vždy lepší. A ten vrchol toho môjho vzťahu je nebeské kráľovstvo v nebi. To už oslávené Božie kráľovstvo. Vieme tiež, že je v tom kráľovstve vzbúra hriechu. Chcela toto kráľovstvo zničiť, preto musí Boh a jeho Mesiáš zasiahnuť a obnoviť ho, ako hovorí prorok Daniel. Ježiš oznamuje tento obnoviteľský zásah po Jánovi Krstiteľovi ako blízky, ktorý neuskutočňuje vojenským a národným triumfom, ako to očakávali zástupy ľudí, ako by sme to možno očakávali aj my dnes. Ale celkom duchovným spôsobom, ako syn človeka, ako služobník, svojim vykupiteľským dielom, ktoré vytrháva ľudí spod nadvlády satana. Bože kráľovstvo pred svojim definitívnym, tým posledným uskutočnením, keď vyvolení budú žiť u Otca v radostiach nebeskej hostiny, začína malé a nenápadné, tajomné a za protirečení, ako skutočnosť, ktorá sa už začala a ktorá sa pomaly rozvíja na zemi skrze cirkev. Božím súdom nad Jeruzalemom je založené ako Kristovo kráľovstvo. Apoštoli ho hlásajú po celom svete. Bude definitívne zriadené a odovzdané Otcovi pri poslednom súde, keď sa Kristus slávne vráti. Až dovtedy sa v očakávaní javí ako čistá milosť. Príjmu ho pokorní a tí, ktorí sa umrtvujú. Odmietnú ho pyšní a egoisti. Možno doň vojsť len vo svadobnom rúchu nového života. Sú takí, čo sú z neba vylúčení. Musíme bdieť, keď príde z nenazdania. O plány, ako Matúš usporiadal svoje evanjelium okolo tejto témy, naozaj môžeme vnímať celé jeho evanjelium. A preto to, čo dnes počujeme ako odpoveď na tú otázku farizejov, tak naozaj môžeme vnímať to Božie kráľovstvo, že ja potrebujem Boha vyvýšiť na ten, ako by som to povedal, ako na ten trón slávy. Ako toho, ktorý rozhoduje nad mojim životom. Ako ten, ktorý má naozaj právo nad mojimi rozhodnutiami. Ako ten, ktorý má moc nad mojimi krokmi, nad mojou vôľou, nad všetkým tým, čo robím. Nie je to o tom, že teraz ja poviem Bohu, Bože, ja ti teraz dokážem, ako ťa mám rád. Nedokazuj, lebo padneš. Ale radšej potrebujeme prísť k Bohu, tak ako to Ježiš hovorí inde v Evanjeliu, bez mňa nič nemôžete urobiť. Tak ako keby malé dieťa chcelo teraz dokázať svojmu otcovi, že ono opraví auto. Fajn, choď, dokáž. Nedokáže. A tak ani my nedokážeme ani seba zmeniť.
Keď to dieťa nedokáže opraviť auto, my seba nedokážeme zmeniť, opraviť. Preto potrebujeme dať Bohu tú zvrchovanú moc. Naozaj to Božie kráľovstvo, to nebeské kráľovstvo, tá moc toho Božieho kráľovstva začína mnou. Možno to opakujem veľakrát, ale chcem to tak zdôrazniť. Lebo Božie kráľovstvo naozaj nezačína kde, kade inde. Ale mnou. Ako ja dovolím Bohu konať v mojom živote, v mojich modlitbách, v mojich rozhovoroch s ním, v mojom čomkoľvek, či v smutku, či v utrpení, či v radosti, či v úspechoch, natoľko bude mocné Božie kráľovstvo. Tak ako Ježiš koľkokrát nezdôrazňoval tú zvrchovanú moc sveta, ale povedal, kde sú dvaja alebo traja zhromaždení v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Znamená, že my už dvaja alebo traja vytvárame Božie kráľovstvo. My už vytvárame tú moc Božieho kráľovstva. A čo potom, keď sa modlíme viacerí? Čo potom, keď sa zapojíme napríklad aj do toho pôstu zajtra, každé tie piatky, alebo celkovo, keď sa jednoducho modlíme s tou úprimnosťou s Bohom, pred Bohom, akú moc musí mať potom nad nami? Alebo ako by som to znova tak nejako ukázal, že aká moc sa musí rozlievať potom na celý svet? Lebo darmo môžeme robiť, hoci to poviem tak úprimne, darmo môžeme robiť referenda. Darmo môžeme sa búriť voči všetkému, čo sa teraz deje. Ak sa ja nepokloním Bohu, bude to stále dookola to isté. A stále dookola. Možno v inej farbe, ale stále dookola. Kým v mojom srdci, v mojom živote to Božie kráľovstvo, alebo tomu môjmu Božiemu kráľovstvu nebude vládnuť Boh, to vtedy to tak bude. Pane Ježišu, ďakujem ti, že dnes, keď prichádzajú za tebou farizei, možno tak, ako by sme chceli aj my prichádzať k tebe. A možno aj my sa chceme tak opýtať ako oni. Kedy príde Božie kráľovstvo? Ty nám ukazuješ, že to nie je o príchode Božieho kráľovstva. Nejako určené časom. Ale ty vždy dávaš Božie kráľovstvo, lebo je pri nás. Je v nás. Stále je v nás. Ale moc Božieho kráľovstva závisí len na nás. Na tom, akú vôľu mu dáme, alebo čo všetko mu dáme. Pane, daj, nech zavládneš v našom srdci, nech sa staneš pánom nad našimi rozhodnutiami. Nech sa staneš pánom nad našou vôľou. Nech sa staneš pánom nad všetkým, čo robíme. Alebo nerobíme, ako chceli by sme robiť. Buď našim jediným pánom. Amen. Bratia a sestry, Boh volá všetkých ľudí k jednote vo viere v Kristovej cirkvi. Prosme Pána, aby na orodovanie svätého Jozafáta v cirkvi opäť zavládla jednota. Bože, zošli všetkým národom svetlo viery a zjednoť ich vo svojej cirkvi. Prosíme ťa, vyslyš nás. Daj, nech všetci ľudia spoznajú Krista ako svojho dobrého pastiera, ktorý za nich položil život. Prosíme ťa, myslíš nás. Odpusť rozdeleným kresťanom ich viny a priveď ich k plnej jednote v Kristovej cirkvi. Prosíme ťa, myslíš nás. Vyhas v ľudských srdciach rasovú i všetkú inú nenávisť a každé násilie. Prosíme ťa, myslíš nás. Nauč nás modliť sa za jednotu cirkvi a svojim životom svedčiť o pravej viere. Prosíme ťa, myslíš. Príjmi k sebe duše našich zosnulých z rodiny Kiskovej a Petruščákovej, odpust im viny a udel im večnú spásu. Nebe ťa vyslíš nás. Bože Oče, Ty zachraňuješ, čo sa stratilo a dávaš nádej tým, ktorí už nemajú. Vyslíš naše prosby,
a pre krv svätého mučeníka Jozafáta zjednoť vo svojej cirkvi všetkých pokrstených, skrze aj Krista nášho Pána. A sestri, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Dobrotivý Bože, svojím požehnaním posväť tieto dary a posilni nás vo viere, ktorú svätý Jozafát osvedčil svojou krvou, skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista, lebo si dal svoje cirkvi svätého Jozafáta, ktorého dnes radosťou oslavujeme. Príkladom jeho svätého života nás posilňuješ, jeho náukou nás poučuješ a na jeho príhovor nás ochraňuješ. Preto zo zástupmi anielov a svätých z celej duše spievame chválu spevu na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, dnes v nebesiho i zem Tvojej slávy, osadná na výsostiu, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovo, Svätý Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť. Vzal chlieb a vzdával vďaky. Lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Odo mne po večeri vzal kalich, znova vstával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi,
ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť tvoju, Pane, zvestujeme, a tvoje smrtvých stane i známe, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a smrtvých stania tvojho syna, obetujeme ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme ti, že si nás uznal za hodných stáť pred tvojou tvárou a tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, druží v jednu duch svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedú k dokonalé láske v jednote s našim pápežom Františkom, s našimi biskupmi i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomrali v nádej na vzkriesenie. I na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovolím uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so Svetým Jozefom Ježeníchom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorí sme od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty Bože, Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetkým veky vekov. Amen. Na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmeľujeme sa povedať. Oče náš, ktorý si na nebesia, očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle i milosti podaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. I s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoj a bratská láska, nech je medzi nami. Thank you.
ťa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo.
Modlíme sa. Milosrdný Bože, nech nám táto obetná hostina dá ducha síly a pokoja, aby sme podľa príkladu svätého Jozafáta vedeli ochotne obetovať aj život za česť a jednotu cirkvi, skrze Krista nášho Pána. Najsvetejšej sviatosti oltárnej od tohoto času až na veky. Ježišu, keď sa zamýšľame nad Božím kráľovstvom, nebeským kráľovstvom, tak si spomínam na svätých. Aj dnešný svetec prišiel do kláštora baziliánov, myslím, že to boli baziliáni, a v kláštore bol iba jeden jediný človek. A kým tam bol Jozafát, tak ich tam už bolo niekoľko. Ako dokážeš pôsobiť cez človeka? Alebo keď si spomenieme možno na takého známeho pátra Pia, koľko ľudí vďaka nemu ťa spoznalo? Alebo Jána Vianeyho? Koľko ľudí zachránilo od večného zatratenia? Také je mocné Božie kráľovstvo vo mne. Alebo ty, keď si žil vo svete, kráčal si týmto svetom a prišiel si naozaj do veľmi ťažkých čias, aj politických, aj národných, aj ľudských. A nikde nie je vidieť v Evanjeliu, že by si sa niekde búril proti tomu. Ale to, čo si nám ukázal, je modlitba, rozhovor s Otcom. Ani my vieme, že ani našu krajinu nezmeníme tým, že budeme burcovať proti ľuďom. My vieme, že našu krajinu nezmeníme tým, že budeme neustále iba poukazovať na chyby a podobné veci. Ale potrebujeme začať robiť to, čo si robil ty. Byť viac s tebou, byť viac s tvojim mocom, s našim mocom. My vieme, že ani pandémiu nezmeníme tým, že budeme stále poukazovať na všelijaké iné zás veci. Ale znova potrebujeme teba. Potrebujeme, aby si kráľoval nad našim životom. Pane, nech je tvoje kráľovstvo vo mne. Nech ho nehľadám, kde si inde, ale vo mne. Aj keď mám rád mnohé pútnické miesta, ale nie iba tam je tvoje kráľovstvo. Nie iba tam je tvoja moc.
ale ona je tu teraz. Tu v tomto chráme, v tomto meste, vo mne. A pred chvíľou sme ťa prijímali pod spôsobom chleba. Vstúpilo do nás tvoje kráľovstvo. Kde inde je mocnejšie prítomné tvoje kráľovstvo, ak nie v Eucharistii? Nikdy inú moc nezažijeme silnejšie, ako keď ťa prijímame v Eucharistii. A nedaj nám tiež tú milosť, aby vtedy, keď sme ťa prijali, aby sme nerobili nič iné, iba rozprávali s tebou a počúvali teba. Pane, nech sa na nás, nech sa do nás vlieva tvoje kráľovstvo. Nech sa v našom živote prejavuje tvoje kráľovstvo. Nech sa vieme modliť tak, ako sa vieme spojiť aj v tom, že chceme mať sväté omše a chceme byť spolu s tebou. Túžime po tebe. Ale Pane, nezmeníme to petíciami. Nezmeníme to. Zmeníme to modlitbou. Apoštola Petra nezobrali z väzenia tým, že podplatili nejakých strážnikov. Ani nešli nejako lobovať za čosi iné. Ale sa modlili. A ty si prišiel, poslal si aniela a ho vyslobodil z väzenia. Pane, toto my dnes potrebujeme. Nie ľudské veci, nie ľudské spôsoby. My potrebujeme teba. Modlíme sa ešte modlitby na odpustenie pre duše očisti. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zem. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech jej teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako je my odpúšťame svojim viníkom. A neveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Verím v Boha, Otca Všemohúceho, Stvoriteľa neba i zeme. I v Ježiša Krista, jeho jediného Syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svetú Cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, odpustenie hriechov, o vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Odpočinutie večné daj všetkým našim zosnulým, Pane, a svetlo večné nech im svieti, nech odpočívajú v pokoji. Amen.